Dámy a páni, v Europarlamente sme zažili nový vrchol pokrytectva, netransparentnosti a zbabelosti tunajšej verchušky, osobitne kresťanských demokratov. Toto je excelentný príklad ochrany našich ľudí, keď príde na vyšetrovanie korupcie a rozkrádania európskych peňazí, lenže v jeho centre nie je slovenská vláda, ale nemecká kresťanská demokratka, ktorú už obvinil úrad Európskej prokuratúry. Vlastne iba chcel, lebo europarlamentná väčšina ju predtým zákerne ochránila. Ide o Angeliku Nieblerovú. Európska prokuratúra požiadala parlament o zbavenie jej imunity. Dôvodom sú obvinenia z rozkrádania finančných prostriedkov, ktoré ako poslankyňa dostáva z európskych peňazí a zo zneužívania asistentov, ktorých jej platí parlament. Tuto funguje tak, že o takomto návrhu najskôr rozhoduje výbor pre právne záležitosti a potom o jeho návrhu hlasuje celý parlament. V prípade pani Nieblerovej napriek závažnosti obvinení, napriek tomu, že o zbavenie imunity požiadal úrad Európskej prokuratúry, napriek rozkrádaniu európskych peňazí, 16 z 22 členov výboru hlasovalo proti riadnemu vyšetreniu korupčných zistení. Jednotne sa ju pustili zachraňovať poslanci a poslankyne z klubu kresťanských demokratov, ale aj liberálnych progresívcov či konzervatívcov. Na druhej strane ten istý výbor bez zaváhania nechal zrušiť imunitu 3 iným poslancom, pričom v 2 prípadoch išlo o podobné podozrenia zo zneužívania verejných financií a gréckeho ľavicového poslanca jednomyselne pripravili o imunitu, lebo na internete bránil pred útokmi svoju rodinu, takže žiadne rozkrádanie verejných peňazí. Ale to nie je všetko. Kresťanskí demokrati dotiahli zbabelé pokrytectvo do dokonalosti, keď len deň pred hlasovaním o kolegyni Nieblerovej požiadali, aby bolo tajné. Rozumiete? O imunite vždy hlasujeme verejne, dokonca len zdvihnutím ruky. A takto sme hlasovali aj o tých ostatných 3 návrhoch, ale títo veľkí Európania, demokrati, bojovníci proti korupcii sa tak veľmi hanbia za ochranu skorumpovanej kolegyne, že sa ešte aj schovali za tajné hlasovanie, len aby verejnosť nemohla transparentne vidieť, kto ako hlasuje. A samozrejme, že to neurobili len kvôli sebe, ale aj kvôli všetkým svojim pravicovým kolegom, či už liberálom alebo fašistom, len aby im pomohli chrániť obvinenú poslankyňu bez rizika, že ich voliči uvidia, čo sú zač. Bezcharakterná ochrana vlastných ľudí rozkrádajúcich európske peniaze. Presne to, čo z Bruselu vykrikujú všetci, ktorí nenávidia Slovensko, je štandardom aj v Európskom parlamente. Nebudem to nazývať inak, lebo prezumpciu neviny rešpektujem u tých, ktorí sa nevyhýbajú vyšetreniu a obhajobe svojej neviny. Ak by Angelika Niebler bola nevinná, nemala by žiadny problém to dokázať z očí voči Európskej prokuratúre. Alebo že by zrazu do nebies vynášaná šéfka prokuratúry Laura Kövesiová nebola až taká objektívna, nezaujatá a spravodlivá, ako to o nej tvrdia, keď útočí proti Slovensku? Tak či onak, je tento prípad jasným dôkazom, že čokoľvek vyčíta Slovensku Európsky parlament, komisia, naša opozícia, presne to isté robia aj oni v Bruseli či v Štrasburgu a naše médiá o tom mlčia. Ale ja nebudem, dámy a páni, lebo som vašim hlasom v Európe.